Čaute, takže zase ja. Idem vám ukázať, ako sa mažú tie mazničky, keďže niektoré, a samozrejme potom by sme dali video, ako sa mení ten variátor, teda respektíve tuningová sada. No, na to mazanie tých mazníc budete potrebovať takúto vec. Alza 15 €, do toho musíte kúpiť tubu, ale to dávate sem. Ak by ste niečo nevedeli, tak mi napíšte, poviem, ak sa na tuba vklada. Týmto vlastne tlačíte, pumpujete. Ak napichnete na mazničku tento špic, hej, a tlačíte pákou. Takže tak, ak budete moc silní ako ja, že to budete, lebo idem kastovom, tak si treba rovnať kliknúť v alze. Aj sa dá mazniček hej. Keďže ja som to zlomil, keďže mi to nešlo vyťahnuť. Ukážem vám to na jednej mazničke, ako sa to robí. Tej spodnej, čo som urval. Len musím si nejako telefón dať, pretože jednou rukou to asi nerobím, ale skúsim. Takže napichneme ho dole. Tu som si dal už novú mazničku, hej. Hop. Zatlačíte a pumpujete, až kým nevytlačí vazelínu z niekaďaľ z týchto. Hej, už kúka. No poďme ešte k tomuto. Mám tá 400 ml, 400 m tubu potrebujete aj k tomu. No, inštalácia, keďže ja som na tým dlho maturoval, tak vám to vysvetlím. Máte tubu, na jednej strane máte takéto víčko, na druhej strane máte taký trhací povolovací, hej. Takže ten si otrhnete smerom dovnútra. Toto vám zostane závit vlastne z tohto, čo dáte do tej kryt, vám ostane tu. Našrobujete túto pumpu hore, dole a už tlačíte, hej, a už vám pekne tlačí potom vazelínu cez tento koniec. Takže to bolo k tomu, čiže 20 €, máte namazanie, podľa mňa to vydrží veľmi dlho, takže smelo do toho alza. Takisto, keby sa náhodou stalo, tak treba si kúpiť tento pre istotu, istota aj gulomet. Sú medené, keď sa vám zalomí, tak plochým šrobovačekom pekne vyťahnete. Pekne mu vyšrobujete vlastne plochačom, malý plochaček si nájdete a ostane vám v podstate takýto závitík, hej. Čakajte, či ho zaostríme. Ostane vám takýto malý závit, ten plochým šrobovákom, keď tam vložíte, vyťahnete, on tam nedrží nejako extra. Hej, a väčšinou sa zlomí takto, čiže mažnička vám ostane. Keď to budete robiť, si to vydrží. Ja mám hrubú silu, takže ja to väčšinou vždy urvem, keďže som necitlivý človek, ako nenahovorí. Takže tak, no, poďme k tomu variátoru. Chalanisko vám pošle v podstate strunu, toto je pôvodná struna naša, hej. Tá novšia je dlhšia asi o 2 cm. Čo vám spraví lepší chod, aby lepšie behal. A takisto vám pošle závažia, hej, mám tu. On vám pošle iné ľahšie, tieto sú ťažšie podľa všetkého. Hej. Variátor vám spôsobí to, môžeme si prečítať, čo písal a potom vám to poviem realitu, hej. Čiže má to na X-Moto. V podstate ja ho mám na variátore CVTech IBV, čo je podľa všetko načíváta, čo vlastne Segway Snarler montoval. V podstate Segway ich majú skoro všetky, tie lepšie, od 2022 hore. Čiže tam ani nemusíte toľko servisu, toľko úkonov robiť ako vo videu. To vám ešte potom poviem. A on tu píše, vám tu píše, aby som vám to prečítal vám to spätne, hej. Čiže čo set mení? Variátor reguluje prenos síly výkon z motora na kolesov. Čiže väčší tlak struny udržiava menší prevod na dlhšie, zlepšuje ťah v nízkych otáčkach. To je pravda, to ide samatovo sa rozbieha. Ide takisto veľmi rýchlo do krutieho momentu, čiže pridáte a hneď máte plný výkon, čo je bomba. Zvýšené otáčky pri rozjazde umožňujú lepšie využitie krátkeho krútiaceho momentu motora. Čiže v podstate, ak pridáte, máte tam plný výkon, čo vám spraví extrémne zrýchlenie na týchto hlavne čo sa týka L7E, teda Euro 5. Potom plynulejší rozjazd bez nepríjemného kopnutia, to je úplná pravda. A ešte vám potom ukážem jednu vec, čo sa sakra zlepšilo. Píše, že mierna strata rýchlosti. Že stráca okolo 4 km v hodine, že proste stráti. To vám ešte neviem potvrdiť, ale keďže mne ide 120, 123, tak mi tie 4 nepotrebujem na tom chodiť 120, mne stačí, že to koľko povie 100, ale bude mať výkonu, hej. Teraz to píše, že ako to funguje. Set zabezpečuje, že struna má väčší tlak, tým lepšie využije krútiaci moment motora. Čiže automaticky vám potlačí vám ten valec s tými závažiami a hneď máte proste ten výkon tam, hej, bez straty. Tento systém udržiava
menší prevod, čo pomáha trochu lepšie ťahať pri nižšej rýchlosti od spodu bez straty plynulosti. Čiže je to fakt dobré a teraz píše podmienka správneho fungovania. Set správne funguje vtedy, ak sú naše dodávané závažia a strúna. Sekundárna remenica musí byť nastavená továrensky na polohu B1, hej? Ale to nás nezajíma, pretože my tú sekundárnu remenicu posúvať nebudeme. Podľa jeho rád a odporúčaní som sa nemusel robiť nič, pretože v tejto IBV to majú od výroby dobre nastavené. Čiže v podstate my zhodíme iba jednu remenicu a my meníme strunu plus závažia, čo je easy peasy. Stačí vám na to nejaký rázový uťahovák, ja mám tento slabúčky a potom, no, kde sa to zaďa ostri. Ja mám takýto, čo má 145 Nm, tým som to povolil a si to zaťahol. Odporúčané zaťahovanie je 120 Nm, to som si už naštudoval manuále, čiže keď budete tú remenicu stavať hore-dole, tak má len 120 Nm máte vlastne doťahovať ju. Ako mi to zle zaostruje. No, takže ideme si to zhodiť. Ukážem vám, ak sa dostanete k variátoru, pretože kopu ľudí to nevie a ľudia, čo ich chcú kupovať, tak proste sa k tomu nedostanú, pretože hodíte si sedačku. Tu máte takú klipsňu. No, spodok máme ešte čistý, ale samozrejme od labky číslo je fuč. Ďalšia vec, namažte si vazelinou váš kód, lebo proste to je vyrazené do železa, začne to hrdzavieť a potom nebudete mať kód ani k tej aplikácii, hej. Ešte, ja budem robiť, budem vám vyprávať, takže zatiaľ, čo som si všimal, čo som pozeral labku, podľa toho variátora, ak som vymenil, tak v podstate mám hneď, ak pridám, mám najvyšší výkon, hej. Takže čo je úplne super a fakt, že v lese je tým kopu srandy, pretože máte háčkujete do kopca po bláte, pridáte a krúti vám zadok, čo je extrémna sranda. A to ten pôvodný variátor vôbec nerobil. Takže zhodíte si tento kryt, hej. Tak. Ja si dávam sem, nech si to nepoškriavame všetko na kopu. Šrobík z krytu si dávam vždy zvlášť. No. A teraz, máme tu dva šroby, ešte ktoré ostatné sú len klipsne, hej, čiže ide dole tento, čo máte tu hore. Idem zobrať ešte misku. No, čo som ho testoval, tak veľmi to je akože fakt ten variátor pomohol. Hlavne, ešte to som vám chcel ukázať, ja to ukážem. Koľko razy sa mi stávalo, napríklad pri pôvodnom variátore, že ste si ho naštartovali, a koľkokrát si zaradili, tak kopla normálne, tak divne, alebo cez zuby išla, že proste ten variátor, keď bol v zábehu, keď mal vyššie otáčky, keď to zohriala, už to nerobila, hej. A to presne vám táto struna pomôže, že nepoje, tak pôjde vám tá paka dvomi prstami budete môcť radiť, hej, potom. Čo vám následne lepší aj to radenie, čo veľa ľudí má problém s radením. Napríklad mne to až tak nerobil, len keď ja som vedel, že musím nehať žiť zohriať za 2 minúty, bežať za 3. Keď padli otáčky po 1300, mohol som si proste ísť, hej. Ale bolo to otravné, hej. Takže keď to bolo otravné, tak to bolo otravné a s týmto to vyriešite. Čiže tak, cena takýto šrobočík zoberete. Taký stredný plochy. A idete odklipsňovať. Čiže jednu klipsňu podvihnete. No, poď. Jednu klipsňu podvihnete, vyťahnete, hej. Klipsňa je jednoducho vonku. Takisto idete všetky do radu. Tak, aby ste si ich nepoškodili, samozrejme. Jednou rukou zle točí a jednou sa mi to povoluje, ale dokážeme to, nebojte sa. Čiže takto to rozhadzujete. Tento plast. A keď budete náhodou kúpovať jazdenku, treba si to pozrieť. Treba si to pozrieť ten variátor, čiže zhoďte si to. Originál som na toto ináč kliešte. Ale som hnedý debil a nebol som si doteraz som si ich neobjednal. A už som na ne kúkal, už 5-krát som AliExpress na ne kúkal. Ja si dám si trošku svetlo. No. Takže už 5-krát som na ne pozeral, že som si ani raz neobjednal. Ale už sa to raz stane. Aj keď už dúfam, že to rozoberať nebudem. Keďže sa mi to nechce rozoberať. Teraz to rozoberám len kvôli vám. A samozrejme chcem si skontrolovať, či sa ten variátor, či sa mi to nepovolilo, lebo viete ako, prvý raz je prvý raz. No, teraz máte tu spoj. Takisto pekne takto pošmatráte, vyskočí vám to. Takisto tu zo spodu. Vyberete, vyskočí vám, hej. Máte vonku. Teraz,
Tieto máte vonku a ostane 1, 2, 3, 4. Pod týmto šrobom je šrob ešte. Vy v podstate potrebujete povoliť ešte aj tento vrch, tento celý vrch, aby ste sa dostali, tu je taká klipsnička, keď skúsim sa široko, tak tu bude taká klipsňa, aby sa dal jednoduchšie dole. No, povolíme tie šroby. Vidíte, už som sa ich napovolal toľko, že už mi to jednou rukou ide. Viete, moje predložité videa, môj variátor nešťastný, takže... No, tuto si povolíte. Tu je jedna klipsňa, potlačiť, vyskočí a teraz to pošuchnete smerom dozadu, hej. Čiže, lebo tu sú háčiky. Aby ste to neťahali, lebo si to polámete si to. Dám si to sem natiaľ. Dobre, a teraz toto, keď máte celé vyšrobované, povolené, tak funguje rovnakým princípom. Potiahnuť, sú tu háčiky, hej. Čiže smerom dozadu vyskočí vám to. Máte to dole, môžete z toho prípade očistiť, keď nebudete hnili. No, začínam zostaviť variátoru. Tu je šrob, samozrejme. Keďže tam boli takéto šroty, tak sa mi strhol. Takže som tam musel dať krížak, takže musím si ešte krížový šrobák zobrať. To bola náhrada. Šroby, ktorý nezrzaví, hádam. Takže tento šrob musíte dať dole. Tam je normálne závit, ale vy tam budete mať imbusak. Až ste to ešte nerozoberali. Čiže šup. No. A teraz ešte potrebujete zhodiť tento. Čo je tuto vlastne drží ten plast, tento. Hej, čiže zhodiť tento šrobík. No. To už som taký frajer jednou rukou, nie? Som už taký frajer. Dobre, čiže už sa nám to dá dostať k tomu. Takže, teraz máme račku, lebo zase nemám račku. Zoberiem si račený kľú, Lidl Powerfix 12 €. Sa dá do auta, do všetkého. Takisto stoličku si dáme Parkside. Nie, že by som dal reklamu Lidlu, ale táto sáda je fajn. Dáte peniaze. No, samozrejme, nie je to tip-top, ale no, a budeme vlastne používať všade desinku. Počkajte, chytím si to takto. No, čiže v prvom rade povolíte si tento somar, prvý šrob, prvý vlastne tú eskapásku. Povolíte dostatočne, nech je voľná. Teraz povolíte, toto je vlastne odvetranie variátora. Tá auto vám sa chladí. Keď ho budete mať vonku, že si budete pozerať, tak si ho rovno vyfúkajte, vyčistíte si ho kompresorom, vyfúkajte, hej. Lebo väčšinou býva. Takže dáte, pokývete, hej, rúra je vonku. Čiže už máte variátor a už vám ostali len šrobiky, hej. Lenže tu je tá klipsňa, čo som spomínal. A tu musíte, počkajte, len palcom potlačíte. Jednu palcom potlačíte a ona sa vám odopne, hej. No. A už je odopnutá. Dobre. Čiže teraz znovu, samozrejme, desinka a povolujete variátor a už ste v ňom. Nebudem vám celé hovoriť, ako sa to vymieňa. Celý návod má on na videu. Mám to v podstate, ten variátor, tu si ho nájdete podľa demo ATV Garage, si ho nájdete na Facebooku. A napíšte chalanisko, aby ste mali záujem. Ale fakt sa to oplatí. Zistíte sami, že tá štvorkolka pôjde úplne inak. Inak sa bude chovať. A ak ste si mysleli, že variátor vám ide dobre, tak keď si dáte tento set, tak zistíte, že vám ten variátor ide 100 razy lepšie. Chalanisko bol ochotný. Odpisuje skoro hneď. Čiže veľmi dobré jednanie. Vysvetlí vám, povie vám všetko v podstate. Všetko vám vysvetlí. Ja vám ukážem iba, aký variátor mám, aký typ potrebujeme. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Či je to dobre to doťahované. Hej, tu je šrob dole. Keď si to budete dávať dole hore, dajte si rovno na tie spodné šroby vazelinku, aspoň trochu, lebo oni vedia sa proste od vody sa vedia zapiecť.
vedia byť hrdzavé a potom ja som tam bielu lázeninku frkol, keď som to šroboval. Nech mi to nie je nejako extrémne, trošku na špičku stačí. Dobre, šrob je povolený, ten nepôjde von, ten pôjde dole s krytom. Tu je ďalší, hej. Je popozerať sa poriadne. Netrhá ten kryt na silu, on musí skočiť sám dole. To sa mi to horšie robí, no. Toto vlastne máte, keď je tam voda, tak on si vlastne z nej vytečie voda, aby nebol zaliatý ten variátor, hej. On vydrží spod vodu všetko, jemu to aj nevadí, ale musí tam mať nejaké odvetranie, aby tam tá voda neostávala predsa, keď behnete do kaluže, alebo do rieky, alebo do potoka, tak aby vám to, to všetko zavádza, tak vám v podstate vám to všetko vám tam bude potom kvásiť. Dobre, no tu máme šrobík, a v podstate nám ostalo už na pár šrobov. Si ešte takto popolujem. No, ešte k tomu variátoru. Nerobí sa to ťažko, je to veľmi ľahké. Ale aby ste mali, to vám vysvetlím, potrebujete k tomu modré lepidlo na šroby. Ja mám tento burťacký, hej, a modrý. A kvapôčka pôjde na tej šroby a na tú matku. Čo vám ešte ukážem za chvíľočku. Toto mám. Dobre, aspoň, že to dole padlo. Tak. No, tu je šrob. Nejaký ručný uťahovák, lebo ma to prestáva baviť. Možno Lidl má niečo také. Podporíme Arnolda. Tým ešte žije. No a ešte je tu šrob schovatý od spodu, hej. Takže to je vlastne posledný, klip s ním máte povolenú. Keď tam dáte lazerinku, bude sa vám to v budúcnosti lepšie rozoberať. Ale nie je nejako extrémne, aby sa vám to nepovolovalo. Tá kvapôčka zase. 1, 2, hej, a toto mohlo ísť, skúsim to takto rukou. A ide, dobre. No, čiže keď si zoberete, tak nejakých 10 minút roboty to je. Čiže keby ste náhodou niekto kúpovali do budúcnosti takúto štvorkovku, treba si len jediná vada, čo je na nich, sú tie variátory, keď je staršia, hej. V podstate aj novšie to môžu mať. Treba ho počúvať. S týmto kitom mám ešte variátor poje tichšie, lebo ten pôvodný proste furt ten remen zavíjal. Keď ste hocičo robili s týmto, ho nepočujete skoro, hej. Až kým idete dole kopcom, ozaj s trmakom, vtedy ho započujete, inak nie. Dobre, vidíte, klip mi vyskočil celý sám. Takže teraz podvihneme si ho. Tak, a sme tam, hej. Čiže kryt je dole. Ja som ho čistil, keď som si menil variátor. Keď som vlastne robil ten tuningový, hej, trošku šrobím ho masnejší. Žiadny extrém. No, čiže toto je môj variátor. Ja mám, vidíte, CVTech IBV. To je najlepší variátor, aký sa montoval. Môžete si to pozrieť. Na Hremenickách by to malo byť, hej. Tu je CVTech IBV. Tu dúfam, že to dobre vidno. Tu takisto, CVTech IBV. No, chalanisko vám potom povie, tu je opačný závid, čiže sa povoluje do tej strany. Nie ako štandardne takto, ale povoluje sa do tejto strany. Tu keď vám to, skúsim vám to zvrtnúť, čakajte, to takto dám. Tak. No. A tu v podstate ja som si označil tanier, označil som si, tieto čiaročky sú podstatné, čiže tie čiaročky si treba, ako zhadíte, označte si tu, aj tu. Ja som si tak označil. Čiže toto je môj variátor. Keď si potom si môžete skontrolovať remen, či máte v poriadku, či je dopraskaný, hej, treba si ho popozerať. Ostatné zbadáte u neho vo videu v podstate. Takže tento šrob je dlhý, asi 20 čísel. Povoluje sa smerom tam. Tu je dokonca šípka. Hej. Šípka do ktorého smeru. Čiže vy ju doťahujete ju takto, ale povolujete ju doprava, opačne. Čiže toto šípka znamená dotiahnutie, nie povolenie. Hej. Čiže vlastne dala sa nová struna, ktorá je vložená, vy zhodíte len, vy keď budete meniť ten kit, budete zhadzovať len túto časť. Čiže len toto dáte dole, dáte na strunku, dáte ju naspäť, to je všetko. Hej. Nič viac. Čiže ja som to zhodil, aby ste to videli. Už dúfam, že to zhadzovať nebudem, pekne mi to všetko drží. Mám to poopierané, hej. Vyskúšame ešte takto. Ale mám to v poriadku. Čiže tu potom je ložisko,
do budúcnosti. Keby náhodou niekto, že mám vrešti vložsko na variátore, čo na Linhaji bola závada, myslím, že tu som to ešte nepočul, ale Linhaj to vedel mať, že mal proste, vedel mať závadu, hej. Pekne tu máte napísané CVT, IBC, takže dúfam, že som to predtým vyprával správne, ale IBC to je CVT. Ospravedlňujem sa, ak som ho... Hej, takže takto to funguje. Vyskúšajte. 145 € plus pošta, Chalanisko v opredeli hovorí, všetko vám povie v telefóne, teda cez správu. Oplatí sa to, ušetrí vám to, dokonca ten variátor je menej namáhaný tým, že menej teremen točí, takže zase si spravíte životnosť najvyššie. Takže tak. A ja sa pohriavam s myšlienkou, že predával by som to štvorkou, ak by niekto chcel, ale chcel by som aspoň tých 7500 €, pretože mám na nej kopu doplnkov od tých veľkých rámov, pokade čo, a ozaj je vyservisovaná, aj olejčeky, všetko je tu tip-top. Tie rampy máme, kufre, hej. Takže ak by niekto mal záujem, že by chcel vyservisovanú ozaj, že aj s takýmito vecami, že s tuningovým upred, vlastne tam je ďalších 200 € skoro, takže treba sa ozvať, poprípade mi napíšte len kontakt a môžete si ho prísť pozrieť, vyskúšať a uvidíte. A to je len myšlienka, to ozaj, že by niekto chcel, takže, ale to len z toho dôvodu, že by som možno prešiel na tú 1000. Asi by som robil servisné videa s 1000, poprípade si tu nechám, lebo nesúrný predaj je fakt perfektná. Ale tak keby bolo, tak by bolo. Mám ho na inzeráte, takže si ju v podstate nájdete na našom slovenskom bazoši. Keď si dáte Segway Snarler AT6 a popozerate si moje videá. V podstate, keď dáte dole nálepky, tak je štvorkovka je úplne jak nová. Je bez škrabančeka, pretože všetko je ochránené. Tento plastik, ktoré stojí pár korún. A ešte, ak by ste niekto vedeli, tu sa dajú kúpiť také železné, ako keby, napríklad AT5 ich má štandardne, to sú našlapy alebo kokos. Neviem, ak by ste vedeli nejaké, dajte mi tam link, by som si to poriešil, lebo to sa mi páči, že to máte našlapy, že nešlem na ten plast, ale že by som to mal v tom kove. Aj keď neviem, či to bude pre topánky, no ale páči sa mi, to je to tam zase najvyššie, je to ako bonus. Veľmi pekná vec. Takisto som minulé filter menil, takže zase som tam silonky natiahol. Treba si ich tam dať, hoši, hej. Vidíte, mám tam všetku silonku stiahnutú s SK-paskou. Viete, koľko bordelu bolo na tej silonke? Neviete si predstaviť. A vyťahol som filter a bol úplne čistučky. Takže tie silonky vám zachránia zase. Filter, ktorý nemusíte tak často meniť, potom ho teda zobrať trošku, vyfúkať, pozrieť, čo sa tam stalo. A to je všetko. Takže tak. Takže ak by ste mali náhodou záujem, ten variátor, dojde vám to pekne aj s manuálom, 2 nálepky, ukážem aj nálepky, čo dostanete k tomu. Ak by ste mali záujem o nálepky, tak v podstate dostanete toto. A synkovi som dal, tuto máte tiež variátor, demo variátor kit, čo zrejme ten chalan vymyslel a spravil to perfektne. Takže sa treba ozvať. Demo ATV Garage, na Facebooku má taký prezivku, vlastne si ho nájdete. Demo ATV Garage a on vám už poradí. V podstate pozriete spolu variátor, alebo teda vy pozriete po prípade u ňoho v Turčianskych Tepliciach, tak by vám to pozrel, hej. Takže toľko k tomu, ak by ste ešte niečo vás zajímalo. To je vlastne, že sa to volá Stage 1, ale variátor kit Stage 1, je to fakt pecka. Vyskúšajte, uvidíte, musím ho umyť, lebo však je katastrofálne zablatená, ja mám rád čistú. A ešte jeden tip. Na toto silikónový sprej a budete to mať krásne ako nové. Takisto celú štvorku silikónový sprej, ochráni vám to od toho bláta. Nebude vám to bláto potom vysedať, keď ju umiete. Hlavne takto od spodu, hej, že... Ale tak to už je, kto chce, aké má priority, niektorí chajú na špinavých, niektorí chajú na čistých. Ťažko povedať. Ostatné funguje tip-top, vlastne odkedy mám variátor riešené, odtedy nemám žiadne problémy. A myslím, že väčšina. A takisto tie variátory už sú teraz dobré. Len treba si pozrieť, lebo že sú 3 typy. Prvý bol ten, čo kopal. Nebol vyslovene zlý, ale kopal proste pri rozjazde. Aj keď možno, že by mu tá struna pomohla s tými závažiami. A dávam aj potom fotky ešte na konci, ako som to mal vybraté, čo som tam rozoberal, sa tam menilo. Ale on to má všetko na tom videu. Keď si pozrite aj na YouTube, si to nájdete, že lenže on to má CM moto, ale pasuje to na všetky modely v podstate, čo majú variátory. Čiže taká strunka, len je dlhšia. Tá strunka vám pasuje sem. Ona je vlastne túto pod tým krytom, takto, hej, vnútri. Ale akurát, že tá jeho je dlhšia, čiže má väčší, je pevnejšia, hej, táto je taká, no.
Závažia sú ľahšie, tým pádom ľahšie, nie je také zaťažené to. A ide vám to tak lepšie trošku. Rýchle sa proste roztiahne. Takže tak. Dobre, takže ešte, až by ste niečo sa chceli opýtať, dajte vedieť, ukázal som vám teraz, ako si viete, keby ste náhodou kupovali do budúcnosti, ako si viete pozrieť ten variátor, viete si pozrieť ten stav v podstate, že ako to je vybuchané, koľko má nalietané cca na tom variátore, to budete vidieť. Jo, takže chlapi, držte sa, čauko zatiaľ.